Čo? Čo pozeráš? Vlog z Prešova. Od Kam ideme teraz? Chceš do gymu? Ja by som išiel. Idete do gymu? Aha, tak ja by som mal počkajte. Ja si zoberiem trenky druhé by som. Ideme do gymu. Dnes je 27 stupňov a je 8. apríla. Môžeš prestať? No. Čiže ja si sám... Zatvor oči, ja nič už necítim. Od toho dňa nič už necítim. Ja nič už necítim. Zatvor oči, ja nič už necítim. Od toho dňa nič už necítim. No, čo ideš cvičiť? Zadné rameno iba dnes. A prsty na nohách? Palce, no. Áno, dobre. Zatvor oči, ja nič už necítim. Od toho dňa nič už necítim. Ja nič už necítim. Zatvor oči, ja nič už necítim. Od toho dňa nič už necítim. Ja nič už necítim. Zatvor oči, ja nič už necítim. Od toho dňa nič už necítim. Ja nič už necítim. Od toho dňa, keď ty si zavrela oči. Už sme tu na Niva. Joj. A čo ideš cvičiť? Ja? Nohy. Som sa bol vyšťať a trošku som to upadol. Čo hovoríš pred PR-kom? A tak mohol by sa to dať. 120 kg. Dal to 120 bench PR. Ja som skoro dal 85, ale nedal som to. A ty si bol troch štvrtina v toho, kde by si to už vytlačil, lebo ty keď sa chceš na nejaký bod, tak už to vieš už iba tak vystrať z ruky, že už to je plno ľahké. No. Prosím, Sámko, ty kedy, hlavne koľko cvičíš tvár? No tak ja... 24-7. Ty ako? Čo to znamená 20? Akože daj cviky, odporúčania. Milujem. Čo sa stane? Tá práčka nejde otvoriť. Čo to podrž? Počkaj. No. Takže keďže pracujem už 4 roky v kuchyni, tak k tomu patrí aj to, že periody to, ne? Pracujem za minimálnu mzdu, ale tak doby sú ťažké, čo mám narobiť. No, to kvôli Pellegrinimu. No nie, No, on teraz... To kvôli tým liberálnym vládam. Áno, že to kvôli PSK a SAS. Reálne teraz bude Pellegrini... Keď teraz bude Pellegrini, už bude dobré, už nebude. Hej, ani nebude musieť na Ukrajine bojovať. Čo? Zle parkoval si auto. Ja tu na toto veľa hneď. To z LH Čukalovce, všetky peniaze a toto je iba reálne zlomok. Z prvej výplaty z LH Čukalovce som si tamto zelené kúpil a teraz už to toľko hádže, že reálne už ja z teba na záhradu, lebo nedôverujem bankám. Taký konštrukt. No. A ja tu na tento Smart som si kúpil. Revenius si zakúpal na záhradu, takých sáčkoch plastových, aby to nezmoklo. Tak ale vieš, to nie je dobré pre kvôli inflácii. Inflácia je to isté ako banky, to je konštrukt. Tu býva Rachelka. Ale to reálne, čo mám oskyberami, to by to tam to bolo vidno. Však hej, ja... Či my môžeme ísť rozkopať byt. Áno. Vysoké budovy. Áno. Máme nakúpkené, môžeme ísť. Tak to iba sme nakúpili trochu, ne? No.